Kubo, takže na Slován samozrejme chodíš a nie si tu prvý ani posledný krát, ale vidieť predsa len z vnútra toho klubu aj tú prípravu predzápasovú, aj možno také jemné napätie predzápasové je niečo iné. To určite áno, ešte som nemal možnosť to ja ako divák zažiť, zažil som to ako keď som hrával ja futbal, ale tak je to trošku iné. Ako na teba zapôsobilo to prostredie, samozrejme šatňa je asi veľmi pekná. Šatňa je pekná, ja som tako nezažil, my sme to mali striedmejšie, takže je to zaujímavé vidieť aj hlavne kvôli teda synovi, ktorý to videl prvýkrát, takže je to fakt zážitok. Čo sa mu najviac páčilo? Asi všetko, lebo to je naozaj vec, ktorú nezažije ani takýto štadión, akože reálne sme boli už na ihrisku pri víťazstve v pohári, že priamo na ihrisku, ale tak je to zase trošku iný pohľad, aj to zázemie a podobne. Po troch mesiacoch konečne tu máme domáci zápas na tehelnom poli, takže dočkali sme sa. Tak a ešte v peknom počasí by som povedal jarnom, takže už iba aby začali. Tibor, ako náš permanentkár, najprv nám povedz, že ako dlho už permanentku máš na Slovane? Odkedy je nový štadión. Ja som mal akurát poradu pracovnú, keď mi volal pán Kramarič, som to nezodvihol, až potom mi prišiel mail. Tak na základe toho mailu som videl, teda si to získal dve stupenky a som bol prekvapený. A šťastný teda. Ja sa teším na to rozsvičenie, aké budú mať, lebo vždy som to videl len z druhej strany, tak teraz som vím priamo. To je super, niečo takto zažiť na vlastné oči a tu byť na tom štadióne.